A my sa teraz s abecedou budeme trošku hrať. Môžeme si urobiť takýto rebríček, čiže napísať abecedu v tomto poradí a na každé písmenko napíšete slovo, ktoré sa tým písmenom začína, také rýchle nápady, čo vám prvé zíde na keď počujete alebo vidíte akrobát, auto a tak ďalej. Takže budete si robiť takú inventúru v slovnej zásobe, čo je veľmi dôležité, pretože keď chceme písať, tak potrebujeme mať bohatú slovnú zásobu, oveľa bohatšiu, ako potrebujeme v škole alebo ako majú naši spolužiaci. A potom si to môžete trošku sťažiť alebo spestriť, že si budete dávať napríklad krstné mená, teda Anton, Adam, Barbora, Cyril a tak ďalej. A opäť si to môžete trošku variovať, môžete si zase napísať priezviska, ale tu by ste si mohli aj tie priezviska vymýšľať, takže nemusí to byť Adamec, ale môže to byť pán Artičok, alebo takéto komické mená a priezviska. No a sami si potom môžete dávať úlohy, ktoré vám zídu na Dôležitá vec, aby ste mi výsledky týchto svojich tvorivých úloh posielali do komentárov. Ja tie najlepšie možno okomentujem, pochválim alebo ich ďalej použijem, aby sme inšpirovali aj ďalšie deti k tvorivému písaniu. Takže stále sa teším na vaše tvorenie a lúčim sa s vami do tvorenia.